Poviem fakt asi už aj pristáť, bo pri stormených, hentam, padstormených, unavený som, spečený, jak svinia, baterky v prdeli, vario v prdeli, padák dotrhaný, oblepený, a čo ešte? Zapol som do vlastného hovna. 2800! Ježiš, to je krása! Ja asi odpadnem! Časť Alp medzi Viedňou, Tamsvegom a Salzburgom, na ktorú sa už nejaký čas pozerám v túžbe ich preletieť a spoznať viac, na mňa pred pár dňami žmurkla, že hýbaj a ukáž sa. Ďalšou motiváciou bolo vzdať poctu a pripomenúť si povstanie, čo pre mňa znamená zmiznúť v horách ako taký partizán, trochu si pohľadovať a hlavne v tichu a samote porozmýšľať. Keďže doma mnohým kompas ukazuje na východ, zatiaľ čo mne ukazuje na západ a s pobláznením našej krajiny nesúhlasím, išiel som do kopcov, kde môžem cítiť skutočnú slobodu. Je 2:30, som na Raxe a idem to skúsiť. Dosť sa to mračí, 360 mi nefunguje a ani toto moc. Jasne, že v rotore. Fajne fúka. Tak je 28. augusta, ja som vyrazil z Raxu. Preletel som zatiaľ asi 5 km, za mnou už je vidno parádnu buchtu. Predo mnou je tma. Sa mi podarí tam niekde doletieť a nastúpať. Zatiaľ to vyzerá pofiderne, ale to nevyskúša nevie. Hurá za dobrodružstvo! Štrúdli, hehe. Ale no, poď! Divné, divné. Toto už je sakra nízko. Fakt, že jo? Že by? No. Hýbaj. Toto je iný končasvet. Zase kanvo. Ale hen tam to vyzerá, že vyšlo páliť.
odtiaľ. Lebo tam tie sú dosť vysoké, že budú mať holiny. Ty vole. Ty vole. Tu som mal aj trošku riťostisk. Taký jemný. Tak je skoro 6 hodín. Ja som pristal tuto v takomto fajnom fleku. Teraz mám aj 4G, lebo nestiahol som si mapy, debil. Tak pozriem, že či sa dá odštartovať tam alebo tam. A idem zabývakovať. Šlapem už asi hodinku. A riadne sa teším. Čudujem sa, že som sem nezavítal skôr. Lebo je to proste malá fatra. Akurát cez ňu letíš nie hodinu, ale 3 dní. Tak tomuto sa povie, že bude večera. Už sa to tu smaží. Už sa to tu smaží. Nemám síce nôž, lebo som ho debil stratil. Tak lámem rukami a kameňmi, ale ani slaninku si nemôžem nakrájať. Hrubá je. Ale nevadí. To sa volá ako poddá. To je metal. Vyzerá to dobre. Vyzerá to dobre. Zatiaľ to vyzerá celkom nádejne. Počasie by malo byť ešte ďalšie 4 dní. Takže aj to by sa možno dalo spraviť tak, že pôjdem 3 dní vpred a 2 dní nazad. Čiže možno by mohlo byť aj 5 dní. No teším sa. Bo dlhé roky som o tomto sníval. Že proste vyzerá to ako doma, ale pritom to nie je doma. A je kam letieť a tak. A plán zostal v šuflíku, až prišiel včerajšok. A je fajný. Ešte trošku horúci. Takže ho budem brzdiť chlebom. Takže ja debil nemám nôž. A chlapík bez nožíka to je ako bez pipíka. Proste si hotový. Konec. Nepoužiteľný. Tak, za mnou je, že turbo feši flek, ako doma, ako na Slovensku. Vápencové podložie, pekná lúčka, kde tu smrčík, vlhko, voňavo, hríby a svet gombička. Či sa teším. Juj, bizďu! 9.29, výročie SMP, prichádza minútka pravdy a to teda, či dokážem odtiaľ to odštartovať z tohto kopca. No, keby fúkalo 5 metrov, to asi dám, ale keď nie, to odtiaľ to nedám. 10.14, prvý kumul 2500 podľa mňa. Ja som na kopci, tam sú ďalšia buchta, hen tam celkom slušná na Hohrvande. Ja na kopci momentálne suším oblečko, alebo teda stán a spacák, lebo mi trošku tiekol v noci na to camelback. Mám taký dosť chujový štart, ale až tam sa mi šlapať nechce. Ale myslím si, že keď mi to fúkne metrik 2, že zdvihnem, tak to volá ako dám. Takže hurá, hurá, hurá! Keď mi buchli tak 2 na komoru, tak letím. No pozri sa! Tak kto tu chce letieť? Tri, 4.
hen tam luxusný štart do psej matere. Poď! Poď! Yeah. Tak vole, rotor ako sviňa, zdrbala ma Peťka dolu. Džuben, koľko to pôjde. Závetrie strieda rotor, rotor strieda závetrie. Zo stupáku do klesáku. Avšak ja sa spolieham na dobrý padák a roky skúseností z domova, ktoré mi tieto kopce aj situácia hodne pripomínajú. Ani som sa neocikal. Dosť rastie, no, na každej strane. Tá už leje. Tam neviem, asi tiež. Tam určite. No a ja si to valím sem. Pomedzi. Cedienko za 16. Krása. Aj predo mnou, aj za mnou, aj napravo. Naľavo je to troška lepšie, ale ja pomaly poviem fakt asi už aj pristáť, bo pri stormených, hen tam, pad stormených, ona. To sú iné bomby tu. Smrdí búrkou. Všade to stúpa, to nie je dobré. A všade je čierňavá ešte, to tiež nie je dobré. Idem ja pekne za ňom dole, čím skôr. Hoho, tak zadne som sa posunul veru poriadne a zalietal som si parádne. Tak je 6:45 ráno, ja som sa zobudil na tajňaša, takzvaný na Čechách. Môj plán je rýchlo vyrúšať hore, čím skôr, na nejakú chatu na vrchole, kde by som ukecal typkov, nech mi dajú nabiť veci. Mal byť dneska, tuším, že 6 kafén. To bude asi trochu metal. Kúpil som nožík za 8 €. Vedali, čo s tým nakrájam, hlavne musím opraviť padák, pretože mám v ňom diery, dve. Som včera chytil skalu na štarte, dal som ja spohan. Pol 8 je čas na pauzičku s krásnym výhľadom.
spotený jak jazzman. Nožík za 8 €, trošku z Kitexu. No, mohlo to byť aj lepšie, ale na kolene. Vyzerá to špičkovo. 3/4/9. Kumule naskočené. Tak presúšam sa na Samstagbergu, alebo také čosi. 1800 aj nejaké drobné. Za mnou je Wagrain a tam bliká, svieti akurát Dachstein. A uvidíme, či sa mi to podarí, pretože ten štart je tu taký, je to veľmi strmý kopec, možno 80 stupňov je tých posledných pár metrov a musím to rozbehnúť a skočiť. Vietor fúka, akurát, že za hranou nie a to bude asi sranda, tak dúfam, že dneska nič neroztrhnem. Ja, danke schön. So, wir mussten warten für die beste Wind kommen. Poď, tačkový, poď. Čas jedem. Toto bude tesnotka. Ale snáď to vydá, no. Kumulík tam je. Tu si dám 2-3 hrebenie a potom skočím na Celamze. Prečo hovorím, že mám obavy? Nuž preto, že v poriadnych horách existujú 3 alebo 4 poschodia. Prvým z nich je údolné prúdenie. To zväčša končí s hornou hranicou lesa. Ak si všimnete, prilietam dosť nízko, čo znamená, že pravdepodobne do tohto poschodia spadnem. Z neho sa sakra ťažko dostáva. A hoci som sa dostal vyššie, nad úroveň lesa do výšky cirka 2000 metrov, nepodarí sa mi nadviazať a vystúpať nad úroveň terénu. Keď skúšam ďalej a ďalej, z údolky sa viac pod oblaky nedostanem. A tak prichádza rozhodnutie pristáť vo svahu čo najvyššie. Prichádza zbytočne neskoro. Tak fúkol som si asi 250 výškových, ešte ma čaká tak 100 na hrebeň. No zdá sa, že som to utávil, hoci obláky sú, teraz už vidím, že sú také múčne. Nevedel dostúpať výšku toho kopca, že som nemohol preskočiť. A keď som sa vybral na miesto, kde by som mohol preskočiť sedlo, čo je tu dole, tu už bohužiaľ som klesol do údolky a už ma nechcel pustiť hore. Jasné, tečka dolu, áno, to je ono. No nebude to dneska prdel, veľa hodín, fúka, preskoky jak sviňa. Čo dá to? Pozri. No, nevyzerá to so mnou dobre. Rovno glide. Proti vietor jak sviňa. Už len 24. Proti vetru. Máme až fúkané aj 5 metrov. Mám hodne ďaleký preskok, lebo celám zelené letisko, kde musím letieť po čuhy. Bude či aktívne, ale píše, že ja. Tak, je 3:30, ja som pri Celamze sa rozhodol otočiť.
fúka veľmi silno ten severozápad, takže pôjdem asi naspäť. Však čo, bude to aj tak paráda, nie? Keď si doletím k autu. No, pekný deň a hovno späť. Letecky ani kilometrovo nepatril tento deň k tým najkrajším ani najlepším. 2 kilometre prevýšenia s ťažkým batohom dali zabrať a preto som veľmi rád, že som našiel krásny a luxusný flek na bivak. Je tu ránečko 4. dňa, je asi 6:30, tam vzadu je vidno, ukáž, zaostríme, je vidno, že fučí, lebo je tam závojový oblak, ako na Matterhorne býva. Pred chvíľou ma tu boli pozrieť miestni jágri, miestni poľovníci, ale boli riadne super a poradil mi chlapi, to začínam, tak fakt by som povedal, že je to skôr zvieracia cestička, ale ide hore, aby som sa premotal lesom na prvé lúky a vlastne tam na ten kopec hore chcem výjsť, aby som mohol letieť a myslím si, že dneska poletím smerom naspäť na východ s tým severozápadným vetrom v chrbte. Mám obavy, či sa dobre rozhodnem letieť po správnej strane, bo ja by som radšej letel po týchto vyšších kopcoch, že by som mal čiastočne aj vietor, po obede slnko. No, uvidíme, či to vyjde, lebo práve to slnko do obeda, alebo okolo obeda, ako som včera mal celkom slušný problém a bola inverzka, bola do 1700, asi 1800, čo akože dáva zmysel, ale kvôli tomu som aj vyhnil, takže uvidíme. To som ja, 4. deň, rozbitý. Čaute. Zuby si musím myť. No tak ale toto, raňaječky na skautíka. Tak šlapem si a príde mi to tu ako vo Fatre alebo v Nízkych Tatrách. Parádička. Všade sama čučorietka a hneď si aj dám, aha. Tak, jak fajne. Vidíte ich? Poď, dávaj na tie nohy. Dávaj na tie nohy. Ranný jogging. Level srnky. Čo, stačilo? A nie, predsa len. Jaj, oni idú intervalovo. Aha. No jasné. Ale máte také pomylené hodziny. 9:45. Ja som na hrebení, tu zľahka pofúkuje z každej strany podľa toho, či ide termika alebo nie. Či sa mi oplatí štartovať už o 11:00 alebo budem čakať. Bo včera ma to dosť sklamalo ráno, aj keď oblaky boli. Proste toho Boha nie sa zdvihnúť.
Tak, dneska to vyzerá na tzv. Naturálne lietanie. To znamená, mám skoro vybitý telefón, skoro vybitý battery pack a Vario mi nefunguje vôbec. Zima slušná a točím len tak podľa prdele, prípadne podľa GPS-ka, no, ale to je dosť slabé. Ináč je krásny deň, chodí to perfektne, teda mám ten pocit. A prečo to môže byť jednoduché, keď to môže byť sakra zložité? Čo chvíľa ma začína drviť fén, preto sa rozhodnem preskočiť tú najširšiu možnú dolinu na druhú stranu. Dá mi to zabrať, pretože vytratím samozrejme veľa výšky, našťastie si vyhliadnem správny hotspot a po hodne dlhej chvíli, kedy som okopával nemeckým turistom hlavy, ja sa asi zdvihnem, ty kokos, ale to bol iný riťostisk, bez váhy, ale 40 metrov nad dnou doliny, tam vpredu. Poprosím do nebes jednu letenku. No tak, so všetkým šťastím a nasadením života som sa prebil z rotora a celkom to tu, možno to pôjde. Keby som doletel tam po ten kopec niekde, nemôžem zakempiť ten predu a z neho zajtra leteť, tak by som bol asi šťastný. Štyrka! Ty, pozri, aha. Tak lehčie a ja sa tu zdvíham turba. To ja neverím. To som zdvíhol len stade. Kua. A hoši tiež. Čo tu máte? Máte dačo lepšie? Ja mám 0,9. Čo potom? Do základne to nepôjde to. No, tak deň štvrtý. Práve som pristal a to ma zaujíma koľko som zrobil. X trate 120. Takže tak to vyzerá deň po 4 dňoch bivaku. Asi som spečený. A partizánčím takto v lese. Tam ako presvítá trošku lúka, tu bledozelené, tuto. Tam som pristal, takže perfektný flek na bivak. Varím si akurát večeru, to najlepšie nakoniec. A to je bolonské špagety. A zajtra je posledný deň, to tak vyzerá, pretože hlásia búrky už o 2:00, že si ráno šlapnem asi 5-7 km hore na Tannenberg. Myslím si, že ak aj poletím, tak poletím 2-3 hodinky a potom bude koniec, pretože sa to tu zavrie, hlásia fakt dosť veľa búrok. Takže už dneska som sa ťahal trošku s nima za prsty. Nemám ani baterky, ani žrádlo. Paráda. Asi 3/4 od 3/4 som si poleškal, sa mi nechcelo ráno. Nemám úplne ideálny štart. A jeden. Posledných 100 km.
Nemám čo žrať, nemám čo piť. Unavený som, spečený. Jak svinia, baterky v prdeli, vario v prdeli. Padák dotrhaný, oblepený. A čo ešte? Zapol som do vlastného hovna. Ale k veci, asi bude hodne šťastia. Tak snáď to šlapnutie do vlastnej sračky za to stálo. To máš tak, Juro, keď zaváš, tak si počkáš. Sa ti nechce trepať 4 litre vody hore kopcom. A našiel som úplne fenomenálnu štartovačku. Dokonca mi tu trochu pofukuje. Dám si obedík. Alebo čo to je? 3, 2, 1, Valhalla ide. Ty vole, ja sa normálne aj zvihnem. Poď, dneska som šlapnul do 3 hoven. Letím, zvihol som sa. Štartoval som podľa všetkého v rotore, a len takom slabom. Fúka juh a ja som štartoval na severovýchod. Poďme, 100 domov! To musím vyskúšať. Musím vás vyskúšať, lebo Anciáša. Teraz pomaličky šetrím a kožem na predné kopce. No, ani nie 1 hodina sa to celkom rozbehlo. Som mal aj nejaké 3, 4. Kumule vyzerajú fajne. Aj to celkom akože je predvídateľné, ale vpredu tam už začínajú vystrkovať rožky kongestiáky. Takže uvidíme, koľko sa mi podarí namotať, ale letí si do cesta. Ježiš, to je krása. Ja asi odpadnem. Ty vole, to je hustý. Vydalo. Mám však zvláštny pocit. Zdá sa, že počasie sa mení. Začalo silno fúkať, mraky doslova letia a kopec, na ktorý som sa spoliehal, že ma vystrelí znova do stratosféry, nefunguje. Avšak tlačím na pílu a letím viac a viac na východ, bližšie k cieľu. Okamžite ma však zastavuje a tlačí protivietor. Utekám do bočného údolia, v ktorom si však musím dávať pozor, pretože neďaleko začína zakázaný priestor. Snažím sa nalepiť na svah, akurát, že tam, aj keď strom ma mláti, žiadne stúpanie nenájdem. V poslednej chvíli sa otáčam v nádeji, že doletím na prvú lúku. Vietor je však tak silný a tak padavý, že mám čo robiť. A obávam sa, že si budem musieť vybrať na pristátie namiesto lúky strom. Už sa rozhodujem, na ktorý to položím, keď podo mnou stromy zmiznú a otvorí sa malá rúbaň. Bleskovo využívam hodenú šancu a pristávam. Po vetre, v rotore, dole kopcom, s ťažkou sedačkou. No ty vole, tak toto bolo ľondovisko di tutti. Ach jaj, kúkaj jak dole svahom. Metál, ale nič mi není. Aspoň teda v fyzickej stránke. Akože nechcem nič hovoriť, ale prišiel som stade
Tu som trafil riťou. Tu som už stál. Fúka asi takto. Tak som povedal, veď dole dolinou, boha. Aj tamto bolo dole dolinou. Že asi sa už presadil fén, alebo čo, ja neviem. No, hlavne bolo to vzrušo. 20 minút od pristátia, presne tu. Som zbalený a idem hľadať cestu domov. To je už knedla jak hovado. Tam už tiež je nejaký fakáč a tým smerom našťastie nevidím. No, týmto považujem za ukončený alpský bivak. Nedoletel som, ale je asi jasné, že som hrotil, ale aj tak to nevydalo. Nuž, tak na budúce. Po 5 dňoch sa môj tachometer zastavil na 445 km. Môžem povedať len jedno. Bolo to krásne, bolo to intenzívne, bolo to silné. Som veľmi rád, že aj po rokoch tento odložený projektík uzrel svetlo sveta. Tak ďakujem hory a nezabúdajte, žite svoje sny.